Dobrý večer, práve vítajte na tlačovej konferencii po zápase FC Spartak Trnava MFK Ružomberok. Vítam oboch trénerov, hostujúceho Norberta Hrnčara a samozrejme domáceho trénera Miroslava Karhana. Ako býva zvykom, poprosím oboch trénerov o krátke zhodnotenie zápasu. Slovo má hostujúci tréner Norbert Hrnčar. Z víťazstva máme radosť. Myslím, že podali kompaktný, defenzívne organizovaný výkon. V prvom polčase mali zaujímavé situácie smerom dopredu. Nakoniec pekný gól zo štandardky. Snáď ešte druhý polčas sa žiadalo tam dotiahnuť niektoré také slubne rozvíjajúce sa akcie do lepšieho finále. A myslím, že víťazstvo sme si zaslúžili. Ďakujem pekne. Nech sa páči domáci tréner Miroslav Karhan. Ťažko sa to hodnotí, pretože ja si myslím, že super dobrý polčas vystrelili jedenkrát na bránu a z toho dal gól, že my sme mali územnú prevahu a mali sme niekoľko záverov 16 a tam bolo vidieť, že chala nám chýbajú skúsenosti, že sú to mladí chalani a niektoré situácie riešili zbrklo, tam, kde sa žiadala prihrávka, sme vystrelili, tam, kde sme mohli vystreliť, sme prihrávali, takže sú to mladí chalani, treba mať s nimi trpezlivosť a uvidíme, čo bude do budúcna, ale určite, že myslím si, že ten zápas sme nemuseli prehrať. Hovorím, že super vystrelený druhý polčas, jedenkrát na bránu dali 100 gól, takže efektivita bola na strane super a my z tých našich takých pološancí sme nedokázali využiť ani jednu a preto sme prehrali. Ďakujem pekne. Sú nejaké otázky? Nech sa páči. Sťažoval sa na bolesť spodného brucha, neviem, či slabiny alebo niečo také, takže hovorí, že už 20. minúte sa chcel vypýtať dole, ale skúšal to a potom už tvrdil, že sa nemôže ani rozbehnúť, že má veľké bolesti, tak musel ísť dole. Ďakujem. Ešte by som sa Ja si myslím, že nie je podstatné, ako nás tréner hodnotil tréner domácich, ale podstatné je to, že sme vyhrali, takže som spokojný. Vždy je čo zlepšovať. Ďakujem. Sú ešte nejaké otázky? Ak nie, tak ďakujem za skromnú účasť. V Ružomberku prajeme šťastnú cestu domov a ďakujem vám za vašu účasť. Pekný večer.